Sendvič s anglickým roastbeefom. Do rozohriatej panvice si dáme zatiahnuť na masle 2 chlebíky, pekne z oboch strán. Mám tu kúsok anglického roastbeefu, nakrájame si ho na tenké plátky. Tento recept je inšpirovaný slavným BLT sendvičom a pracovný názov dostal RSTO sandwich. V popise sa dočítaš prečo. 3 lístky srdiečkového šalátu, 1 paradajku a červenú cibulu na kolečka. Keď máme všetko pripravené, začneme to kompletizovať. Potreme nejakým dipíkom, ja som použil slaninovú majonézu, posadíme šalátik a poukladáme paradajky. Paradajky treba zľahka posoliť, ja som použil maldonskú soľ. Následne posadíme hlavného hostia večera, čiže roast beef, a na záver naukladáme červenú cibulu. Ja som s ňou nešetril, mám ju totižto veľmi v obľúbe. Ak ti to v tom recepte vadí, tak si jej dať menej, alebo ju tam nedávaj vôbec. Nasadíme čapičku, prekrojíme na pol, jedna strana nám utiekla, to sa doladí a finálna podoba vyzerá nejako takto. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.